Týždeň sa s týždňom snúbil a tentokrát netradične v sobotu 16. septembra sa odohralo druhé kolo Tatranskej hokejbalovej ligy. Poďte sa s nami pozrieť, aký malo priebeh. Druhé kolo Popradskej hokejbalovej ligy otvoril ostrý zápas medzi Veľkou a Red Wolves Poprad. Pre tých z vás, ktorí dianie v popradskom hokejbale nemáte do detailu zmapované, pripomíname, že tieto dva kluby si to v minulej sezóne rozdali v semifinále, ktoré bolo všeobecne považované za výbornú reklamu na hokejbal. Prvý gól sme videli už v úvodnej minúte, keď Šulíka prestrelil Pešta. Do prestávky Vlci otočili a v priebehu 47 sekúnd skórovali Dlugolinský a Baláži. Gólové hody pokračovali aj v druhej tretine. Veľčania v úvodných 5 minútach dvoma gólmi opäť otočili, presadili sa Pitoňák a po druhýkrát v zápase Michal Pešta. Do konca dejstva sme videli ešte 3 góly a v konečnom dôsledku sa do tretej tretiny vchádzalo zmierlivo za stavu 4-4. Posledná perióda gól nepriniesla a dominoval v nej účelný hokejbal so zabezpečenou obranou. Niekoľko skvelých zákrokov vytiahli brankári Jurský a Šulík. Zápas sa teda rozhodol v samostatných nájazdoch, v ktorých boli úspešnejší hráči Veľkej. Rozhodujúci nájazd premenil Kolodzej. Po dominantnom víťazstve nad Geriatriou sa tak Veľčania tešia z druhej výhry, aj keď tentokrát nie za 3 body. Zápas bol podľa mňa dobrý, bojovali sme do samého konca, robili sme nejaké chyby, čo nastali, dostali sme z toho góly a zaslúžené body pre obe strany. Zápas veľmi dobrý pre diváka nezávislého. A chlapci bojovali, my sme zrobili chyby, oni zrobili chyby, čiže vyrovnaný zápas, zaslúžená remíza a body išli spravodlivo. Druhý zápas druhého kola priniesol súboj Leopoldovu Poprad a Fighters Spišská Belá. Belančania v minulom kole vysoko zdolali Vikartovce, Leopoldov vysoko zdolal Warriors a tak bolo pred úvodným boli všetko otvorené. Prvá tretina priniesla len jeden gól, Kapolku prekonal Dziak. Leopoldov prakticky rozhodol zápas v druhej tretine, v ktorej vsietil 4 góly. Rovnaký počet pridal aj v záverečnom dejstve a tak sa zrodila presvedčivá výhra bielých pomerom 9-1. Tak ako zhodnotí zápas, výsledok 9-1, to asi hovorí za všetko. Nebolo to ľahké ani jednoduché, ale uhrali sme to super, trošku poľavil v tej tretine. Čo k tomu asi dodať? Veľa gólov. Čistý zápas, pekný. Predposledný zápas bol z dlhodobého hľadiska kľúčový pre obe mužstvá. Geriatria sa v priamom súboji stretla s hráčmi Warriors. Geriatriu aj Warriors spája jeden fakt a síce body nezbierajú ľahko. Vzájomná konfrontácia mala dať indíciu, kto bude v tejto sezóne ťahať dlhšiu zápalku. Od prvej minúty sme boli svedkami kombinačne peknej hry, najmä zo strany Geriatrie. Paradoxne sa ako prvý presadili Warriors, keď v 4. minúte presne trafil Oliver Slavkovský. Teraz už vieme, že to bolo zo strany bojovníkov všetko. Geriatria postupne ovládla celý zápas a 7 gólmi definitívne zlomila odpor hráčov hrajúcich v oranžových dresoch. Pred tuhým bojom o kvalifikáciu do play-off tak Geriatria vyslala dôležitý signál smerom k svojim priamym konkurentom. Tak myslím si, že začal nový ročník. Si myslím, že opäť kvalitnejšie ligy, ako to bolo po minulé roky. Zápas prvá tretina vyzerala tak trošku rozháranie, bo každý sme sa hľadali, ale druhá tretina a tretia tretina už rozhodla v náš prospech, v našich troška viac kvality, viac tej hernej takej chcevosti. No a si myslím, že to bol rozhodujúci faktor. Prišli nejaké posily pred začiatkom sezóny, no a tie ukázali vlastne, že sú to vlastne posilami, ktoré sme potrebovali a ktoré nám vlastne pomohli aj k tomu dnešnému víťazstvu. Hrací deň ukončil zápas Predátorov a Vikartoviec. Pred úvodným vhadzovaním bol favorit jasný a Predátori úlohu favorita napriek pomalšiemu rozbehu naplnili. Po 3 tretinách svietil na tabuli stav 11-3 v prospech obhajcu titulu. Tatranská hokejbalová liga pokračuje aj o týždeň. V nedeľu 24. septembra sa v areáli Centra voľného času opäť odohrá kvarteto zaujímavých zápasov.